Čau, čau ľudia, zdraví vás Miro a ja vás vítam u ďalšieho videa z Multiplayeru uh, s kapsím. Ahoj. A dnes by sme mohli čo spraviť, čo myslíš? My sme minule chceli uh, začať, myslím, že tu Sugar Can Farm, že sme sa k tomu nejako nedopratali. Presne a, tak. Lebo sme sa nevrátili a túto sú Kapsiho psi a, a moje sliepky. Respektíve, ja som sa nevrátil. No ja som sa sice vrátil a dotiaľ som tu tie sliepky um, a... Kapsi si tu dal psov on tu zneužíva moje, moje oné, stavby a robí z to budy pre psov. Ja, nezneužívam ja tvoje stavby a ja, moji psi zneužívajú tvoje sliepky. A to je rozdiel. No to je oné, ale sú tvoji psi, to je to tvoj majetok, takže sa z toho nevyvlečeš. OK, OK, berem späť. Uh, ide, čo robí? Aha, aha, ja už viem, čo robí. No. Uh, pokosím zatiaľ farmu, čo si na to? Môžeš. Inak, um, milí diváci, my sme to trošičku už navrhli za kameru, ako by to mohlo vyzerať, aby to na kameru nedopadlo nejak extrémne zle. A myslíme si obidva, že takto by to mohlo vyzerať úplne ideálne. Čo na to povieš, Miro? Uh, áno, mne sa to celkom páčilo, ako sme si to spravili, len či sa to bude páčiť vám, to je otázne. Ale tak snáď áno, <laughs> preto sa stával Mesne som. Tak. Teda. Snáď, áno, pretože je to hlavne farma, ktorú robíme pre vás, že? Áno, to bude, vy tam budete, uh, o oh, ne, budeme tam chovať kapsiho. Ty si taký smiešný. Dobre, to, to, to pane, ale keby chcel chovať tak ja som, ja som fast draha, uh, nie fest, ja som náročný na udržbu, takže... Ja by som si musel oné, veľmi drahé jedlo chodiť kupovať do tej dediny, v ktorých sa nespavnujú villageri, čo? <laughs> Náhoda. Vieš, ako to myslíme, nie? Asi neviem. áno, no. <laughs> Presne no. tak. Uh, potom, ty už, ty už sa začal robiť, hej? No jasne. Tu, uh, koľko máš mrkvy, že by som ti dal jednu? Lebo ty čo, ty, ty si mi ju dal a... Áno, mám veľa mrkvy. OK, tak v tom prípade ti nedám. <laughs> v tom prípade nechcem, díky. <laughs> Tie tvoje, tvo, tvoje, psy tu no, na mňa tak kúkajú, až ma to znervozňuje. Tak Alebo dostaneš, znervozňuje. Až, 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 mám z toho taký neprimný pocit, že to preskočí ten plodám na to. Roztrhá. Má to proste, áno, presne tak. Presne tak, presne <laughs> tak. A to je, to je plán, vieš. Ja je to tak, vy sa tak za mňa pripravujete. No, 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 presne tak. Ehm, <laughs> um, každopádne uh, do videa ste mi ešte, vlastne respektve, napísali ste mi možno do komentáru, ale keďže my sa to diel trošku pretáčame, tak ja naozaj neviem, ako by som mal tých mojich psov pomenovať, uh, respektíve aké uh, farby na obojky by som mal dať napríklad takému Antonovi, potom takému Bernolákovi, Bernolákovi alebo takému Kapsidogovi. Uh, každopádne ešte mi to môžete napísať stále do komentáru. No jo, to ja keď som povedal v, ešte v prvej série, že ako by sa malo, malo volať moje prasa, vieš, lebo som si ho chytil, to bolo zrovna ten update, tak mi všetci písali, že gogo. -go. Takže to keby, som spravil, to keby som spravil, ale vážne. Prasa gogo. -go. No, ale to, ale to keby som spravil, tak to by som bol vyhejtovaný už samým gogom. No. <laughs> Každopádne idem ja si dole podrebe, po dreve, po dvere a uh, neviem ako ty Miro, ale m, potrebujem dvere dvere. no tak si ich vykraftiš, drevo by tam malo byť, nie? Ak tam mm, nebude. tam drevo. Není tam drevo. Vôbec tam drevo není. Vôbec. Vôbec tam drevo není. Nie, je to smutné, nie. ale drevo tam není. Nie, nie. nie. Počuj, čo keby sme to spravili ešte takto, že môžeš prísť na chvíľku nahore? Moment. OK, takže ja zatiaľ idem roznožiť túto sliepky. On ide roznožiť sliepky, no. Mm semiačkami samozrejme, hej, takže. <laughs> Mne to prišlo automatické, že semiačkami, no neviem, čo si mysleli diváci. No, priznajte sa, priznajte sa, ja to no, viem. Čo si, čo si ty tým myslel? Ty si to povedal tak neisto. <laughs> <laughs> tak ale ja som tým myslel jednu, jednu vec a to je jasné, že semiačka, pretože čím by si dali inak množice sliepky v Minecrafte. No, asi tak. Um, nemáš nejaký obsidian, pretože my sme chceli spraviť aj tú... Máš mm -hmm. hm, obsidian, vážne? Jasné, 5500 a predám ti ho za 500 tisíc eur. Takže nemáš. Aby si presne vedel, nemám. No, no prestav si. Jabl jablka jablka nejed, hej. O, to si potom budeme robiť o, tie, o ne. budeme si liečiť tých villagerov, dobra? Ježiš, to čo máš v ruke? Ježiš, sugar kým. bože môj, to si dľakol, čo tu máš. <laughs> ja si tak pozriem, no. ja si tak pozriem vedľa mňa niečo zelené. Najprv no. ja ne? som myslel, že je creeper a potom <coughs> som zistil, že to no, Tak dík, že vyzerám ako creeper. Ty si um. si ma minulom deli pomenul s prastcom, tak ticho to je taká podoba. <laughs> si vtipný. Ja viem. Hovorí sa zo tebe. No tu máme, idem tu hodiť nejaké. Oho, ona sa z toho narodila sliepka. Milí diváci, my, ak by ste sa čudovali, čo robíme, tak kopeme popod celú farmu, uh, pretože my vlastne tu na, ako som toto tu práve vykopal a obostával, tak tu na presne chceme chovať ako prase, a keďže tu nám bude iba taká vyliadková plošinka, kde ich budeme iba vidieť, tak máme to, spravené, máme to naplánované tak, že vlastne oni, keďže ich tu budeme množiť, tak tu ich bude veľa a keďže ich tu bude veľa, tak oni sa budú vlastne tlačiť a natlačia sa až pod túto, pod túto farmu, takže tu bude ich nekonečno. Ja sa stavím, že sa to nejako bude bagovať. Pretože <laughs> vždy takéto nápady, čo som ja sa snažil spraviť, tak sa mi to baglo nejako. No, ale tento nápad alebo je môj. Sa tam, alebo sa tam zasekávali. No, z časti aj môj, čo myslíš? No, šťastie je tvoja, ale zrealizované mnou. No, ja som to chcel stavať, ale no, tak ty som ma donútil, aby som staval túto Sugarcane farbu, ale mne to nevadí. On rád Sugarcane. Každopádne, ja som o tebe, Miro, počul, že ty veľmi rád máš zelené veci, čo je na tom pravdy? Tak zelená farba je celkom fajn. Aj Creeper je fajn, čo? No? No? No, Creeper nie je čisto zelený, hej? Takže bacha na to. No, tak Creeper... To by si... to by si sa pomýlil. No, to by si sa pomýlil. No, Kapsi, takisto Kapsy takisto není celý v rúžovi, rúžovie, si sa ma povedal, s prasiatom. Prasiatom, áno. <laughs> prasiatom. No tak čo? Tak, no tak aj prasiata sú, no tak čo? Prasata podľa mňa sú. To máš úplne jedno. V Minecrafte je všetko možné, takže tu sú prasiata. My by sme mohli spraviť niekde sklad, čo ty na to, pretože už ako vidím, tak nám tu dochádzajú miesta. Prosím Te ťa, tým... prirobím 6. momentos. No. ja, by som sa chcel spýtať ešte, no spýtať, ja tam rovno aj ukážem. tam hore, ako, som to ja že by sme to. Upgrade. ako by sme to mohli spraviť, hej. Ja ti to, mám taký návrh. Upgrade, upgrade, máme upgrade. Tak. Ja, ti, ja si vycraftím len lopatu, hej. OK, Takže moment. tak. Bože, No a poď sa pozrieť. No práve som skočil dolu, moment, už bežím. No okay. ale myslím ako tu pozri, <kým> že ke, keďže je to tu takto, takže by, toto, že by to ešte pokračovalo takto, koľko je toto? koľko Ale tam budeme mať budu, chápeš? Tak budeme mať vyhľad na psi, čo ty na to? A oni musia mať nejaké súkromie, čo keď sa budú páriť, ja sa nech, na to nechcem pozerať, Bože môj, fuj. Tak sa nebudeš na to pozerať, ja sa na to teda nebudem pozerať. No Teď, ale, na, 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 ale... Hlavne, no. že na párenie sa chceš divať. <laughs> ale oni sú také ružové. <laughs> Skoro také ako ty. To nebolo, to nebolo vtipné. To bolo zákerné. Dobre, takže ešte o jedno by sme to mali predložiť. Ja sa s tebou nehrám. No dobré. <laughs> Detské hrádky. Ja sa s tebou nehrám. No dobre, aj jen domov. Ja to poviem mame. <laughs> ja otcovi. Ty čo robíš pre z nejaké dielo? Ja viem, ja som sa pomylil tak? Ale môjim by... psom, keďže nám tak rád, tak im doprajem súkromie, takže oni žiadne skloty nebudú mať. Či? Tak, tak, tak môžeme, tak to budú mať len polosklenené a budú tam mať napríklad aj glowstone, čo ty na to? Taký luxus, že bež glowstone, no ja ti neviem, či si to zaslúžia. Hmm. Však keď im dávaš už ten rotten flash, tak <kým> a ešte, ešte to prežili, tak to si cení, to, si, to je ona cena, uh, cena hodná oného dobrého bývania, nemyslíš? No jasné, Rotten Flash, veď Rotten Flash na v pohode, čo máš proti Rotten Flashu. No tak ale neviem ako ty, ale ja zhnité meso moc nemám rád. A tak vieš ako, čo sa vás pozeral, tak na Slovensku sa živia v obchodoch množí zhnité alebo nadotované mesto, takže... No, čo už, no tak aj, aj na to už prešli, už ukonca aj Minecraft. No tak to už sme na tom zle. <laughs> Došla mi lopata, ešte, Poži. ešte, ešte aj toto, tak ja ti hodím, oné, túto, uh, túto, tu Tú máš Hm, to bude úplne sexy pre tie prasatá. Už to vidím. Tým sa tam Máš bude tak... Lopatku. Tým sa tam bude tak dobre množiť, že to bude až hrozné. No jo, hlavne keď tam budú mať výhľad na tú mrkvovú farmu. <laughs> Slinky pri množení. Oooo. Oh. <laughs> <laughs> Mne už došiel Stonebrick, tak počkajte. Ok, to ja to nahradím, pár. ja to nahradím, no problém. Tak až sem... mhm, díky. Tak až sem... ale ja som chcel tam... Ešte sem príde dirt. Takto dirt. Takto dirt. A... No vidíš to. A, a, toto je trošku fail, nemyslíš? Ono to... Čo je Počká, fail? to mne, mne, sa to len zdá, alebo toto tu je také trošičku posunuté, že to by mal byť ešte Stomberg a to by malo byť až za tým. <laughs> Ježiši Maria. Počkaj, ale aj tuto je tak, pozri. Či? Ale... ale počkaj šek, ale odtiaľ toto vyzerá úplne ako to má byť. Pozor, pozri sa. Počkaj, sa, hlavne, hlavne, hlavne nič nenič, počkaj. idem sa pozrieť hore a hej, poviem, ako to vyzerá. Však sa pozri. Práve, že tuto to vyzerá úplne rovnako. <laughs> <laughs> ale fakt. Počkaj. <laughs> to je jedno, proste to bude takto a bude to takto, no tak čo? No tak mi to nevadí. Aj tak uh, vlčíkovia potrebujú viac miesta na množenie, takže doprajem to. Takže poďte psicovia. Čup. Psico. Psico jedna. Bernulach, vstávaj, vstavaj. vstávaj. Tak, OK. Počkaj, ja zoberiem tie slepky, nech sa na mňa na, nahrnú, aby ti nevyšli. No. Ty rád slepky na sebe, čo? No. Ja, ja sa o ne radšej postaram, pretože... Ale to, ty máš... tu Krúto vládou by to neprežili. Tak a poďte sem, psíkovia. Sem, šupnú. Prvý, Dunčo, druhý Dunčo, tretí Dunčo. Sadnite. A tu sa budete množiť, ja sa, sliepka. Tak. Vráť sa. A čo, aká sliepka? Môžete sa vráť. Ó, oh, ty taký od... sexy, pozri na to. Aká sliepka? táto, ona mi utekla. Ja som to vyriešil. Za to si, za to si kapsidok dnes na žiť. Nie, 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 kapsidok, to, to je môj najblúbnejší. Počkaj, počkaj, pozor, pozor, no tak nie. A no, tak snaha bola. Kapsidok, veď je taký úplne, pozri na ňu, aký skorobný, pekno všteká, no vidíš to. Akurát nemajú to, prosím, že... Poď prosím, prosím, prosím. prosím. No, taká otázka, či mám spraviť tú sugarcane farmu Ty takto plitváš stromčekám a pozri, aha, oh, jablko, jablko, fajn. Nabaštíme sa. Pozri, že, by sme, som... že to mám spraviť takto. Či to, no, rukou to ruk tokom, rukou tokom, no, no, rukou, rukou, tak, Tak som ti dal lopatu, no. Že ja viem, díky, no. Pozri sa, že by to bolo, kde som, ja som odležil na škúrke? nie. Proste, že to bude takto, že to bude chápeš, že to bude iba rovný pás, a že to nebude iba také, ako... Mm. Také šachovnice. a čo, keby to, to, to spravíš také šachovnicové a dáš tam na to liany? Teda, no a lia, nie liany. Ale že mm, to šachovnicové, mm, to by bolo trošičku moc uh, praha s tými kyblikmi, nemyslíš? Mm, tiež pravda, ale tak proste to správ, to nejaké normálne to správ. No, Spravíme čo, si bambusový pot, to som ešte nikdy nevidel. No to ono. ja ono, ja idem niečo, ja skúsim niečo, ono, už mám niečo roz, rozrobené v singleplayeri s tým bambusom, takže. Ale vieš ako by to bolo úplne epické? Pozri na to. Ty, ty ho, Le... môžeš, pozri sa, ty ho môžeš stavať takto, kúkaj, ty ho, síce, kúkaj sa, vyrastie maximálne do výšky 3, ale kúkaj sa, ty ho môžeš sadiť koľko chceš hore. Ja viem, nevrav, aj to isté s kaktusom. Ja som naspravil, spravil, no. ja som naspravil Sugar Cane od 0 až po 265 a potom som to podkopal. To bolo sprcha. <laughs> to si niekedy naozaj zažije, to naozaj super. Úplne 8. Každopádne, uh, počkaj, že ak som mal napad, prečo robíš 2? No, lebo tu to bude ešte toto. Čo? Uh, stone Slap. Na čo? Tak aby sa, ono, aby to bolo také. Aha, tak a vieš, čo som rozmýšľal? Že pozrie na to, čo no. keby som spravil takto. Aha, majce utiekla nejaká sliepka, bože môj. No tak to je vďaka teba len. No tak už som mu zabudol, takže už ho má za sebou. <laughs> A ďalšie vajce, počkaj, -sliepko počkaj. Sliepko A ty si myslel zabiť kapsu doga, tak ticho. Ja som to nemyslel zo strany. Počkaj, nemáme nejaké žradlo, čo žerú psi, pretože chcel by som veci kapsu dogou. Počkaj, uvidíme, pozriem sa. Máme jablko, ale tomu nedávaj. To nečo, jablko dávaj? ono ani nie zožrie, on nie je teda vegetarián. On je čisto meso takže on žere čisto meso. Spider aj to asi tiež nezožere. Kost sa tiež nezožere. O, počkaj, a... Mm, kosť? Skúsim to. Vás s kostou sa iba ochočujú, nie? Mhm. Mm tak im... Ale neviem. Im dám, Myslím... in, Im dám kuracie meso na problému. My tu, my tu sme, o ne, o zelenine a im tiež dávať <laughs> Kuracie meso. <laughs> On mi zozrel, on mi obidve. Papek. Bože môj. No, vidíš to. A to, ňo, a, to som do neho, a to som do vkladal všetky svoje nádeje. Hmm. Bude sa množiť sám. Má až aj vlastný chvost. Hmm. <laughs> vlastný chvost. Nemôžem si ešte pojíšť jednu sliepku? No, môžeš. ak okay. si ja to dovolím. Okej, okay, jedna sliepka, počkej. A máš rovno dve veľké, tak počkej rovno dve. Jedna, oh, ok. Druhá. Tak. Pozri, pozri a... aby som to spravil takto, kukaj. Aby sa medzi tými farmami dalo chodiť. Prečo mm -hmm. to padá? Áno, skvelé, úplne úžasné. Si sa asi ani nepozeral. A, ah, spravte psa. Malého psa. Pozri na to. Môžeš... Poď sa na to pozrieť. Už sa pária. Ja. Oh, malý kapsidok. Malý kapsidok. O, oh, ten je tak, taký maličký, pekný. Sani si. O, oh, taký malý. Poď na to pozrieť. To musíš vidieť. To proste musíš vidieť. Proste mali kapsy.. Nie, kapsi dog už je. Tak toto bude uh, Mirodok. Čo to na to? Ale ja ho nemám ochočeného. No to nevadí, toto bude môj pes, bude tvoje meno mať. Pozri, Či... poď sa na to pozrieť, prosím ťa. Ó, oh, sa na to kapsi dog, ako tam pekne sedí. Ó, oh, dobrý to je dobrý taktko. musím, musím ho dať sedieť, moment. Len, len ho dám sedieť, moment, sadni si. Sadni. Tak, Bernolak, ty si sadni. Tak Anton, pre... ty takisto. No, <laughs> Čo máš? Pre... Fakt epi... Máš fakt epické mená pre psov. <laughs> a moje... Mojho Ľudovita si nechcel pomenovať. Ja tak Ľudovit sa ešte v počkaj. <laughs> to si Ľudovit, ľudovit... To bude môj pes potom, keď si ho chytím. Pozri, že by som to spravil takto, kukaj. Aby sa medzi tým dalo chodiť na tomto druhom stons, lebo už bude... Ježiši, kukaj, mu kukaj, mu kukaj, bude plod, už bude plot. Tu už bude plod a tu to bude ona. Hmm. Voda. Ty si ale... Šip... A už, už počkaj, stačí, keď bude tu na voda, nie? A tu na... Hej, vlastne, hej, Takto hej hej chápem, ja som teraz urobil trošku fail. Čiže takto, túto bude voľno. Ty robíš čo? každý deň fail, takže pohoda. Ale... <laughs> okay. tak Bože, počkaj, počkaj, aj tak. Predbenie, ťa, pozor, pozor. O, dobrý som. A to naboje dva bloky, takže až tu zase tak ďalší prolík. Uh -huh. to vykopem. Úplne. Škoda, že ti psi iba žeru, škoda, že mi nepomáhajú. Vieš, brnulak, to keby zapriahneš, nebyt vrňulak slovenčinu. <laughs> Musí, musíš mu povedať, nech sa viacej snaží, možno môj uzákonnia v druhom živote. Ale tak myslíš, že psovi dajú nejaké zákony? No neverím tomu moc. No, a, idem po tej liány, okej? Okay? Či lekniny, či ako stvola. No, ale, ako ale sa... musíš dať čade, musíš dať plné bloky vody, aby to fungovalo, takže... Hej, večak. Klínek. Počkej, máme ich tu nejaké máme ich, mám ich tam asi len 12, takže to nebude fungovať. A my, to te, my do tej vody ani chodiť nebudeme, pretože... Počkej, to ja to spravím inak. Počkaj, ja to spravím inak, ja to spravím inak. Boze, pozerajte na to. Milí diváci, takto proste kapsi, kapsi rieši problémy. To je úplne najlepší spôsob riešenia problému, pretože kapsi vždy rieši problémy úplne skvelé. Uuu, ale tu to nebude. To bol iba pomocný blok. Tak určite. Tak určite. <laughs> počkej, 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 tak, OK. No, no aj tam bolo. Budu... Ešte to tam, ešte to tam nedáva, ja toto si prosím ešte, pretože potrebujem odtiaľ nabrať. <slúdňar> ja... <slúdňar> ja... <slúdňar> ja, si, ja som myslel, že tam to nemám dávať. <slúdňar> Bože. A že, a mne hovor, že kto robí faily. <slúdňar> no tak, tak niekedy sa pripaťa aj malý, mal... chybička sa vloudil, ako povedia naši bratia Češi. Ty si dokonalý, čo? A nechoď tak rýchlo, poprosím. Ja ma... Ty po, To tebe sa... Ja, ja nechodím rýchlo, ty pomaly leješ. No tak ďakujem proste, no. <rý> on to či? proste musel naopak. To proste... No, tak, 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 ďakujem proste, no. Oh, no si to pokazil, prepač. Miro, to. Tak ty... No <rý> oh, bože. a, a on mne bude nadávať. Ja som nepovedal, ja som ti ja som iba povedal, že chybička sa vodila. Nie, ale ty, no to ste ho nepočuli vo vskrine. To... <laughs> Miro <píp>. no. <laughs> Ale nie. To, to, to si ešte nevidel, to ešte nevieš o tých časoch, keď som bol vo, Vietom, vo Vietname, keď som slúžil. No? No, však to. <laughs> no. Ale, ale na, na, to, na to má kopierať vendeta. No hej, presne, tak na to má kopierať vendeta. <laughs> to... <laughs> Bože... Haha... <laughs> uh, eee... Koľko máš sugarcane u seba? Ja som stále smeňujem a ty stále lietaš. Pozri, ty lietaš Míro, toto je úplne epické. Ja som tu. Míro, počúvaj, vieš, ako to bolo, keď nás Rusi opoličili. ja, ale to... to... ono, to už sem nepatrí. <laughs> Presne, tak ale to bolo úplne skvelé. Keď nás Rusi opoličili, my sme si chvíľu obcháli. Hahaha... Hahaha... My sme boli skromní. <lýdňujem> My sme ju jedli súrovú. <lýdňujem> Konec radný. Ok, už, už raz sme sa násmiať dosť. Uf, až mi slzy vybehli. <lýdňujem> ok, takže čo ideme robiť teraz? Hmm, máme na 19,5 minút, 19 a minuti, Miro. Fúha, to už je celkom hodne. Lenže ešte tu dáme plotík. A čo sa chce prásce ešte do rýchlo domov? A pomaly sa rozlečíme, no uvidíme, no tak môžeš to ísť spraviť. Tak tu máš dve mrkvy, jednu môžeš keď tak zjesť do, do zásoby. Ja mám jednu, ja mám jednu. Ja tak mám jednu. ja si zoberiem 12 a idem po prasceta. Po prasceta. No, kde sú tie, kde sú tie a tu, tu je, je ninja prasa, počkaj, to je moje, chod si po no, To je moje, to je moje pod... ninja prasa. Počkaj, ninja prasa, poď sem ninja, ninja, poď sem, poď sem, poď sem, No. To sme nevyriešili, ja ho musím obísť, počkaj. počkaj, počkaj. Ne, nepodkopávaj ho. Už je dole a už je za mnou, aha. No toto Dívajú. je ale hnus toto tu. To. Toto je diskriminácia, prasiet. Tu mu vykopem, nie, tu mu vykopem dieru a tam ho, tam ho proste do Nie, nie, však tady je to z dola, tady je to z dola, poď. Tad tady je to, tady je to horom. No, ale ja... Zničil si bytočné sklo, kúkaj sa, tuto si mohol ísť. Pravim ho 4 u seba, vieš. Dobre, no, ale ja tak... idem ešte rýchlo po jednom prasa. Ovca sa s nespali, s čo? Ono, existuje taký mód, že, by si, že si naklonuješ proste zvieratá. Skrižíš ovcu s prasem, že čo akože vznikne prasa, ktoré no, má... bez, randy, bez randy aj zombikov tak ide križiť tak, taký mód. Ale počkaj, akože, a čo z toho vznikne? Prasa, čo má vlnu? Neviem, ale teraz si to úplne, úplne, úplne oné spravil to, čo som nechcel zrovna, takže... Práve vedem tomu prasa, moment. Momentos, uno momentos, poďme sem. A počítajte to, lebo ono ti tam neskočí. Prasa, neže také... keď nás rúsi si že si budeš opiekaný, jasné? <tým> <tým> ah, bože. Už sa na to nesme. A počítajte, počítaj, to z dola, lebo... Ja idem hore, ja tam už mám dieru. No, ktorá nefunguje mimochodom však. Ako nefunguje? No tak však si ju skúš otestovať. Veď ja ho dám sádnuť si, aha to nie pes, tak nič, čo som chcú dôle posunúť. No poď prasitko, poď. Kvík, kvík, poď. No šup, hore, rýchlo skáč. No tu sa nikto skáder počúva, no poď, poď, poď. No a pipipipin, aha to na tak nič. Nechaj to pr... Vypadni, Miro! To je moja sviňa. Ja, snie. ja je za mnou. Ej, prasa, pozrie, Šup, poď sem. tak poď sem. No, je za mnou. Poď za mnou. Poď za mnou. Poď, ja, poď za mnou. poď za mnou, poď za mnou, poď za mnou, poď za ja, ja mám, ja mám krajšiu trávičku. Uhni! Ja mám mrkvu, ty máš trávu. Prasa, poď za mnou, sem poď hore, poď, poď, prasa, poď, poď sem, poď, šup, hore, prasa, poď tak poď sem, to Dobre, poď, poď sem, tak pocem poď poď poď, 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 Tak a momentálne e, prasata sú dole, takže to je úplne skvelé a počkaj prasa je dole, takže takto to spravíme a takto, takže toto je od mňa pre tento diel všetko, e, ja sa s vami ľúčim, e, dúfam že sa vám tento diel páčil, Miro ako ty. Tak aj ja sa s vami ľúčim a tiež dúfam že sa vám tento diel páčil tak môžete kliknúť keď tak na tlačítko like, ak to pozeráte u mňa, samozrejme aj u Kapsiho a poprýpade aj na tlačítko odber, ak ho nemáte samozrejme Presne prihlásený. Tak. A môžete sa pozrieť aj teda, kto sa teda díva u mňa, môžete sa pozrieť na kapsieho kanál a kto sa zase díva u kapsieho, tak sa môžete pozrieť na môj kanál, snadne. nie. Presne tak a ja by som ešte chcel povedať, že tí čo by ste, čo ste na mňa, či bolo, Tí, čo sa nás pozeráte a ste takí začínajúci lesplery, tak neváhajte a napíšte mi na kontaktný e-mail, ktorý je uh, v popisku videa a keď tak sa budete, možno to práve vy, ktorí sa na toto server dostanete a môžete odsot natáčať s nami. Tak, my s vami ľúčime a synchronizovanie. Ahoj. Ahoj.